Úplne zbytočné železo a betón. Takže dneska žiadne kopce, dneska to bude o návštevách všeličoho, všelikde, kde som ešte nebol, takže uvidíme, čo z toho bude a či z toho niečo bude. Vonku je zima, síce 3 stupne mi tu ukazuje, ale fúka vietor a pocitová teplota je tak -5. Nevadí, trošku sa oblečíme a pôjdeme. Bicykel budem mať požičaný, tak som zvedavý, čo to bude za dielo. Takže prihlásim sa, až keď budem na ňom. Čau. Takže ideme na most. Blížim sa k mostu SNP. Verím, že za chvíľku sa dostanem z tohto betónového pekla a ideme smerom ku hranici. Len musím počkať tuto. Opravovanie bicykla, treba tam dať kus špagatu. Alebo zhodiť 20 kg, aby sa to koleso tak nezatlačilo. Asi tak. Naša váterka v akcii. Ideme ku Dunaju. Sme za mostom La Franconi. Tu nám nedovolili voľakedy prechádzať. Odporný komunizmus už je pred ňou šťastie. Dobre, to tu bolo úplne zbytočné železo a betón. Úplne zbytočné. Hej. Konečne trochu zábavy. A sme na hranici. Si ešte nebol? Ne.
Idem po hranici. Je to pohádané, není. Je to úplne v pohode. Ani prenašať, ale kto chce cieľ, cestu si nájde. Alebo kto má cieľ. A na hranici s Rakúskom vyrástlo Las Vegas. Chádzam do Bergu. Nič, rozprávam sa s kamerou. Chádzame do Bergu. Zatiaľ som nevidel jediné rakúske auto, samé slovenské značky. Chceš teplý čaj? Prečo? Čo povieš na výhľad? Až na to mesto v pozadí, pekný. Keby tam bolo vidieť Dunaj a lesy, tak by to bolo krajšie. Môže to byť pekný večer, keď to svieti. Ale ináč to pekný. Takže to je slovenská štvrť? Áno, dá sa povedať, že 90% je to Slovákov. Len tam tie 3 nové domy, to je vlastne na cykloceste. Toto je cyklocesta. Ja viem, to ja som prišiel na kolobežkoch minule. Áno. Tu majú jazero. A tam sú, vidíš, domky, ale majú to všetko ohradené, čiže je to vlastne... Hej, však aj tu je také, hento. Áno, tu je tiež jazero a len to vzadu je Kice. Áno, hej. Tak to vyzerá realita, hej? Tak to vyzerá zelená realita. Tak to vyzerá čierna realita. A tak to vyzerá zelená realita. Dobre, dobre. Kam sa len človek pozrie.
A ideme do Kice. Nič, rozprávam sa s kamerou. Škoda, že je nedeľa, išiel by som na čokoládu. Čo? Škoda, že je nedeľa, išiel by som na čokoládu. Hej, ale tam vás chcem ide. Tam sme mali cez les. Tak môžeme sa otočiť, ja som ukazoval, že sa otočíme. No už poď. Ideme cez 10 hodín. Dobre, sade som ešte nešiel. Vidím do tej kosy. Od tej neosica. Keby vyzerá, keby tam ľudí nechali dožiť. Holuby. A pozerám, že fejkoví holuby. Fejkoví holuby. Fiu, fiu, fiu. Zimný vietor fúka. Kto sa bojí bicyklovačky, nech zostane dnuka. A sme naspäť v Petržke. Doprava, ne? Ideme doprava? Čo? Ideme doprava? Prečo? Tam sú kolaje. No a však ja viem, prejdeme cez ne. Ne, tam nie je cyklochodník. Tak títo cyklochodníky. Ja neviem, ja si pripadám, že len nadávam. Takto jazdiť, to není žiadna voľnosť. Ale jasné, taká masa ľudí, keď ide, tak ju treba trošku dať do late. Nemôže každý jazdiť, ak sa mu zachce. To máme výhodu. My z dediny, kam lezeme do lesa, tak tam jazdíme. No, ja som pri konci, za chvíľku vrácam bicykel, tak sa s vami lúčim. No, toto je riadny cyklochodník. Ideálny pre staré bábky na bicykloch. Toto je ideálny cyklochodník pre bábky na bicykloch. Dám si aj podporu. No to je iné.
Takže majte sa o bicyklovaniu zdar a hlavne po lese. A už je krásna vôňa. Takže všetko dobré všetkým. Dneska to bola náučná cesta a buďme radi, že sme na Slovensku a že nemáme toľko zákazov a príkazov.